Monika Todová, denník Gen. Pán minister, chcem sa vás spýtať na dve veci. Prvá je, že či ste sa ako minister nejak zaujímali o kauzu zneužívaných detí v Galante a či ste spokojní s tým, ako polícia vyšetrila ten sex s tou 14-ročnou dievčinou, že to nebol trestný čin. A druhá vec sa týka prípadu Ladislava Baštrnáka. Pán premiér zmenil názor na sťahovanie z Bonaparte a povedal, že sa odtiaľ presťahuje a postaví si rodinný dom. Chcem sa spýtať, či vy ste nejak zmenili názor na prípadne svoje odstúpenie z funkcie. Ďakujem. Pani aktorka, vy máte naozaj talent vstupovať do tém, ktoré sú niekde úplne inde a môžete si počkať, keď je na záver, ale to sa už asi nemá význam nejakým spôsobom komentovať. Čo sa týka samotného prípadu Galanti, myslím si, že pán prezident policajného zboru podal naozaj mimoriadne obširné vysvetlenie celého tohto prípadu. Vyšetrovatelia sú nezávislí, vyšetrovanie prebieha nezávisle pod dozorom prokuratúry, v tomto prípade tak aj prebehlo. Myslím, že vám ho podrobne prezident policajného zboru vysvetlil. Aj to, že informácie, ktoré boli podávané, boli častokrát nepresné, častokrát zavádzajúce a na druhej strane zavádzajúce z obidvoch strán a nepravdivé z obidvoch strán. Práve preto mnohé medziľudské vzťahy, ktoré vzniknú a ktoré sú mimoriadne smutné a zarmucujúce a pre vývoj mladého človeka majú zásadný význam, nedokáže vždy trestný zákon úplne riešiť. Naopak musia sa posudzovať osobitne pri mladistvých a mladých a maloletých s osobitným zreteľom. Práve preto bolo vykonaných x či už psychodiagnostických vyšetrení alebo znaleckých posudzovaní. Po viacerých prípadoch, myslím, že osobitne v tom Považskej Bystrici. V tomto prípade polícia konala absolútne správne v tom, že vytvorila osobitný tím, ktorý túto vec prešetrí, ktorý bude v kontakte s rodičmi, ktorý bude v kontakte s samotnými členmi, alebo ako by sme povedali, chovancami, pretože je to síce zariadenie, ktoré väčšinou prítomnosť je po nariadení súdu, ale sú to aj dobrovoľní účastníci. Tak v tomto prípade chceme podrobne preskúmať celú situáciu, ktorá sa v tomto zariadení mohla odohrávať, ale tie zistenia potom môžeme zverejniť, ale všetkých prosím, aj s ohľadom na to, že sa jedná o maloleté alebo maloletých a minulé v tom čase niektoré zdravotné informácie alebo ďalšie veci si myslím, že rozhodne neprospievajú a sú do určitej miery aj porušením zákona na ochranu osobných údajov. A v takej miere by som na našom mieste aj mal o tom informovať, skôr sa venovať tým, ktorí sú podozriví, alebo mohli byť podozriví spáchania niektorých skutkov, ale rovnako tak prokuratúra a orgány činné v trestnom konaní sú tie, ktoré musia hľadať jednotlivé dôkazy a podľa dôkaznej situácie môžu tieto veci vyhodnocovať. Všimli si ten základný rozdiel medzi terapeutom a kuchárom, ktorý myslím, že na tlačovej konferencii pána prezidenta zaznel. To sú určité veci, ktoré majú dosť zásadný význam preto, akým sa spôsobom sa veci posudzujú a ani ja a ani vy nie sme odborníkmi na vyšetrovanie, pretože sme to ani ja a ani vy nikdy nerobili a preto na túto tému, ako som povedal, mudrovať je naozaj nemiestne. Pani rektorka, ani vy ste v podstate nezmenili svoj názor na to, pretože som doteraz od vás nepočul jediný nielen dôkaz alebo indíciu o porušení zákona, ale ani o neetickom konaní som nepočul, ktoré by smeroval z mojej strane. Doteraz som počul iba spršku výmyslov a klamstiev, ktoré nepretržite prúdia zo strany opozície a vy ste tlmočníkom týchto názorov bez toho, aby ste sa zamysleli nad tým, akým spôsobom ich dávate ďalej. Ja som ich najprv poctivo vysvetloval a každú legitímnu odpoveď ste zneužili proti, takže zbytočne by som naozaj minial týmto smerom svoju energiu.